Vadí mi, že je smutná. Smutná z toho, čo sa tu deje a čo sa nerieši vlastne. Veľa sa o tom rozpráva. Medzi sebou si ľudia hovoria, po krčmách si hovoria všelikade, ale nahlas sa nejako boja to povedať. Tak to ma najviac trápi. Ja si myslím, že tými 27 rokmi, keď sme zvonili my, a vy ste ešte neboli, takže sme zvonili preto, aby sme sa už nemuseli báť. Lebo za tých komunistov, keď tu boli a vládli, tak sa hovorilo vtipne, že keď sú traja, tak jeden z nich je eštebák, ktorý donáša. Takže sme sa báli. A výchova bola pomílená v tom, že deti sa vychovávali doma, že doma sa môžeme rozprávať o všeličom, ale na ulici ticho, lebo náhodou by nám niekto mohol ublížiť. No a dnes je to skoro to isté. Ja poviem to, čo ma napadne v parlamente. Mám tam strašne veľa lajkov a strašne veľa ľudí mi píše, alebo stretávam sa, mi hovorí, ty sa nebojíš? A mňa to zaráža. Čoho sa mám báť? Na čo sme potom zvonili? Sme znova v tej dobe ako vtedy. My sa bojíme. A to je zlé podľa mňa. Preto som rád napríklad, že sa študenti rozhodli zorganizovať takýto pochod protikorupčný, lebo to je úžasné. To je úžasné, že mladí ľudia, že ich to zaujíma, že ich to už irituje, rozčuluje a vidia, ak tí ich rodičia bezmocne niekde len rozprávajú o niečom a nič sa neposúva nikam. Takže ja to podporujem a som rád, že to vychádza práve od tých detí. Lebo aj tú našu revolúciu, vlastne tú sametovú tiež vlastne vyprovokovali študenti. Takže ja si myslím, že to je bomba. A že čím viac ich bude na tom námestí, tak tým, ja nemyslím si, že zmeníme svet. To tak naivný nie som, že by sa od pozajtra potom od toho ďalšieho dňa už tu bolo všetko super. To nie, ale je to aspoň ukážka takého toho svedomia tých mladých ľudí, ktorým to už nie je ľahostajné a ktorí si nechcú dať ukradnúť to pekné Slovensko. To je super. Čím viac ich tam bude, tým viac možno tí hore pochopia, že asi už prekračujú tie medze slušnosti, keď už asi aj tí mladí ľudia chápu, že treba to povedať nahlas alebo ukázať a zverejniť sa niekde a ukázať, že nám to nie je všetkým ľahostajné. Ťažko tá korupcia sa od nás dostáva preč, lebo my sme v nej boli nejak vyrastali sme v tom. Mne dnes moja mama mne povie, že vieš čo, mám tam takú známu v tom obchode, niečo tam, ja to vybavím. Pre mňa je to už čudné, lebo čo chceš vybavovať, kde, cez aké známosti, vlastne všetko je. V tom je to super, že sme tú demokraciu máme a že to, dneska nie je problém vycestovať, nie je problém ísť, objednať si internet z celého sveta, čokoľvek. Dneska nie je nič v podstate problém. Takže tá korupcia by vlastne už nemusela byť, len my ju máme nejak zakorenenú vo výchove. Ja dúfam, že mladí ľudia už nebudú mať. Je veľmi ťažké ale vychovávať tú novú generáciu v nejakej spravodlivosti alebo nejakej, akože musíš byť najlepší a musíš si to zaslúžiť. Keď máme veľa vzorov okolo seba, že je veľa detí prominentov, ktorí nemusia nič urobiť, ani pohnúť prstom a majú všetko. A ťažko sa vychováva, že nesmieš kradnúť, keď sa píše stále o tom, že kradnú tí najväčší a nikomu sa nič nestane. Takže tie vzory sú okolo nás a ťažko ja dieťaťu doma budem vysvetľať, to nesmieš robiť, keď mi povieš, no a oni môžu. To je ťažké, takže v tomto tá korupcia je hrozná a je rozrastená a treba ju vlastne oklieštiť, a aby čo bolo najmenej toho. Ja napríklad už len výchova u nás je iná, ako som bol v Amerike chvíľku a tam oni sú vychovaní ako že jedinci, musíš byť najlepší. A tam sa neopisuje v škole. Napríklad som si tam robil vodičák a chcel som opisovať a tá Američanka sa na mňa normálne rozčúlila a povedala, to ako si predstavuješ vôbec, že chceš opísať niečo? Ja som sa to učila a ty to nevieš a chceš to isté mať, čo ja? Oni si to vôbec ani nevedia predstaviť. V tom sú vychovávaní vlastne. Ale my sme tu vychovávaní trošku inak. My sme takí akože tak to potlapkáme a vlastne ten najhorší v triede, ten najväčší chuligán, ten je najväčší hrdina. Vlastne ten, čo sa učí, je šprt. To ukazuje prstom, že ten sa učí. Takže to je opačne, to je pomýlené vlastne. My musíme podporovať tých, čo sa učia a čo chcú byť prví a jedinci, akože som najlepší. Tých treba podporovať vlastne a tých treba sa dočahovať.
Ja som kedysi dával taký príklad, keď som vrátil z tej Ameriky, že v čom je akože iná výchova napríklad v Amerike a u nás. Taký príklad som dával, že napríklad v televízii je Michael Jackson a pozerá sa otec so synom na televíziu a otec synovi hovorí, pozri sa, keď budeš tak super spievať a tančiť a budeš teraz skladať muziku a budeš taký geniálny, tak budeš aj bohatý, aj slávny a budeš sa mať super. To je americká výchova. Slovenská výchova. Sedí s pivom, pozri tú opicu, skáče tam, nič nevie, nič nerobí, ja makám celý deň, máme prta, on nejaký bohatý a slávny. A toto sa vštepuje od malého decka. A to je zlé práve. My musíme ukazovať na tých, čo niečo dokázali, čo zbohatli vlastnou šikovnosťou, umom a aby sa ten mladý človek sa chcel nejak priblížiť tomu svojmu vzoru. Nemôžeme mať vzory tých, čo majú strašne veľa peňazí, len preto, že svojou šikovnosťou a umom to ukradli. To sú zlé vzory. A keď už ich odhalíme, tak by mali byť potrestaní. Lebo to je ďalší vývoj, že v podstate od tej revolúcie tu nebol nikto potrestaný. My len ukazujeme stále, ten urobil to, ten ma kradol, ten má to, ten má vily, ten má lode, ten má majetky. A oni sa vystriedajú a idú ďalej a pri voľbách hovoria, my im to teda spočítame a nikto nikomu nič nespočíta, lebo všetci v tom majú nejaké väzby, prsty, každý chce si ukradnúť niečo a jeden na druhého nič nepovedia. Je to také fakt divné, falošné divadlo. Teším sa na vás 18. apríla o 17. hodine na námestí Hviezdoslavovom, kde verím, že v mierumilovnej pohode a v peknom počasí dáme nejaký odkaz, že máme radi toto Slovensko a že hlavne vám, mladým ľuďom, záleží na tom, aby ste tu mohli žiť v pokoji a v mieri. Ďakujem.